Že posledné dve vlastnosti, ktoré si povieme, sú riaditeľnosť a pozorovateľnosť. A u nich zistíme, že sú presne takisto definované ako u spojitých prípadov. Takže nebude s tým veľa roboty. Či Matej, čo je to riaditeľnosť? Viem, mal by som sa spýtovať Janky, tá sa pripravuje v pondelok na skúšku, ale... Riaditeľnosť to je jav, kde sa z daného bodu, nie, čo z nuly môžeme dostať na daný bod. Nejakého, hľadáme také riadenie, áno, hľadáme také riadenie, sa z nuly dostávame do nejakého bodu a ten opak sa ako volá? Dosiahnuteľnosť, že... Že to bolo naopak. Riaditeľnosť je, že idete do nuly a dosiahnuteľnosť, že chcete dosiahnuť nejaký stav. Tí, čo majú skúšku, sú spokojnejší. Takže riaditeľnosť je definovaná tak, že sa chceme dostať z nejakého stavu do nuly a hľadáme taký vstup, ktorý nám to dovolí. A dosiahnuteľnosť je, že sa chceme dostať z nuly do nejakého stavu. Dobre. Čiže budeme sa pozrieť na riaditeľnosť. Čiže majme lineárny systém, diskrétny AX plus BU. X stav v ďalšom kroku je daný touto stavovou rovnicou. Čiže keď sme boli na začiatku v nejakom stave X 0, tak x v čase 1 vyrátame ako a krát x0 plus b krát u0. Znamená, že stav v čase 2 bude a krát x1 plus b krát u1. Ale za stav v čase 1 tam môžeme dosadiť, za tento tu dosadíme. A získavame, že to je a krát toto tu, čiže to je a na druhú x 0 plus a b u 0 plus b u 1. Ano. A toto sme si robili aj na ostatnej prednáške a postupne sme to takto dosadzovali, až sme dostali nejaký stav n krokov dopredu, že je a na n tu krát x 0. A potom tam bolo plus suma i sa rovná 0 až n minus 1 a tu bolo, nech sa nepomýlim v indexoch, a n minus i minus 1 krát b krát u i. No. Alebo to môžeme napísať ako a na n tu krát x 0 plus a teda skalárnym súčinom bude tam, keď i je 0, nie, ten posledný, ešte raz, bude tam b krát u n, potom tam bude ab krát u n minus 1, potom tam bude a na druhú b, to bude u n minus 2, až a na n minus prvú b krát u 0. Čiže budem to môcť napísať aj takto. Hej. A teraz, kam by sme sa chceli riaditeľnosťou dostať? Do nuly. No. Čiže chceli by sme, aby za tých n krokov bol stav nulový. Alebo nejaký, to je jedno v princípe, ale čiže vlastne zaujíma nás xn minus a na n tu x0, že je to nejaké qc krát veľký vektor un. Áno, toto tu nech je ten veľký vektor un a toto tu nech je qc. Označme si to. Čiže keby sme chceli sa dostať do ľubovoľného, majme nejaký počiatočný stav a chceme sa dostať do ľubovoľného, nového stavu, povedzme aj nulového, potom by tu bola nula v tých n krokoch, tak by sme to zistili tak, že by sme museli nájsť túto postupnosť riadení od 0. kroku až do n-tého.
A tú postupnosť riadení by sme samozrejme získali, ak táto matica QC bude môcť byť invertovateľná. Áno? Ak bude mať plnú hodnosť, alebo bude môcť byť invertovateľná, potom môžeme nájsť také riadenie, ktoré nás dostane do toho nového stavu. No a tá matica QC, tu voláme maticou riaditeľnosti. A je to presne tá istá matica, ako v spojitom prípade. Čiže tu nie je žiaden rozdiel. Matica k pozorovateľnosti v spojitom a diskrétnom prípade je rovnaká, akurát, že tu je to diskrétne AB a tam je spojitá matica AB. Teda matica AB spojitého systému, kdežto my vieme, že tu na to AB, keď je diskretizované, tak je kúsok iné. A čo je zaujímavé, oproti spojitému prípadu, vieme sa tam dostať presne za N krokov. A keď budeme mať systém N-tého rádu a dostaneme sa za N krokov do nuly alebo do nejakého nového stavu, tak budeme tomuto riadeniu hovoriť riadenie za najmenší počet krokov. No, systém N-tého rádu dostaneme za N krokov niekam a po anglicky sa riadenie za najmenší počet krokov volá deadbeat. Alebo DB ho budeme označovať. Čiže tam je rozdiel medzi spojitým a diskrétnym. V spojitom prípade je riadenie spojité, čiže nemôžete hovoriť, že za N krokov, lebo tam dojdete od nejakého času 0 počas T. A v diskrétnom pomocou N vzoriek sa dostanete na novú žiadanú hodnotu. Čiže keď máte systém druhého rádu, tak za 2 kroky nájdete taký regulátor, ktorý za 2 kroky vás dostane na novú ustalenú hodnotu a tam ostane. Systém tretieho rádu za 3 kroky a tak ďalej. Čiže tam je tento drobný rozdiel. A budeme si v nasledovnej prednáške hovoriť o tom, ako vypočítať deadbeat regulátor pomocou polynomickej teórie a podobne. No. A čo sa pozorovateľnosti týka? Jurika, čo to bola pozorovateľnosť? Janka, čo je to pozorovateľnosť? To není fér, ja viem, ale musím vás pripraviť na pondelok. Dokážeme stav zistiť z výstupov. Čiže meriame vstupy a výstupy procesu a chceme vypočítať jeho stav. Alebo stav na konci, alebo stav na začiatku. Podľa toho sa to nejako volalo zase. Tie dva prípady. No, čiže našou úlohou je, keďže stavy sú nemerateľné, ich odhadnúť, či sa nám to podarí. Čiže skúmajme systém, ktorý nemá vstupy, aby to bolo jednoduchšie. A uvažujme, že meriame nie stavy, ale samozrejme, že meriame výstupy. A spýtujeme sa, ako by bolo možné na základe tých výstupov stavy vypočítať. Čiže vieme, že v čase 0 y 0 bude c krát x 0. V čase 1 to bude c krát x1. Ale vieme, že x1 bude a krát x0. V čase 2 y2 bude c krát x2, ale to bude x2 je a krát x1 a to sa rovná a na druhú krát x0. Čiže to bude c krát a na druhú x0. A takto, keď pôjdeme n krokov, tak yn minus 1 bude c krát a na n minus 1 krát x0. A na to, toto si môžeme napísať vo vektorovej podobe, čiže nejaký veľký y, to je toto tu.
sa bude rovnať C, C, A, C, A na druhú až C, A na N minus prvú krát x0. Čiže ak budeme poznať merania výstupov od času 0 do n minus 1 a budeme chcieť vypočítať z nich stav v počiatočnom čase x0, no, označím si túto maticu ako QO, tak to x0 sa bude dať vypočítať vtedy, keď matica pozorovateľnosti QO bude mať plnú hodnosť a teda bude invertovateľná. No, keď budeme môcť urobiť QO na minus prvú, tak dostaneme x0 sa rovná QO na minus prvú y. A vidíme, keď si pozriete prednášky staré jednotky, že matica pozorovateľnosti bola definovaná presne takisto u spojitého systému ako u diskrétneho. A opäť duálna vlastnosť k deadbeat riadeniu, k riadeniu za najmenší počet krokov, bude existovať deadbeat observer, čiže pozorovať za najmenší počet krokov, že za n krokov dokážeme odhadnúť stav systému, ktorý je n-tého rádu. No. A to je všetko. Ďakujem.